Milí diváci, vitajte opäť pri sledovaní našej pravidelnej aktuálnej témy. Nie tak dávno sme sa rozprávali v tomto štúdiu o koučovaní. Čo je to coaching, kto je coach a pre koho je koučovanie určené? Dnes budeme v tejto téme pokračovať. Kvôli tomu sú tu dnes opäť naši vzácni hostia a nadviažeme samozrejme i na to, v ktorých oblastiach sa coaching najviac využíva. Tiež sa môžeme odraziť od toho, že i v meste Martin bolo využité koučovanie priamo na mestskej radnici, kedy sa mesto v rokoch 2009 až 2011 zapojilo do programu vzdelávania, do ktorého spadal i coaching. Vtedy zo 347 zamestnancov to bolo 150 zamestnancov mesta. Odznela aj taká informácia, že mesto by chcelo samozrejme v tomto vzdelávaní pokračovať. Uvidíme, čo prinesie budúcnosť, ale poďme dnes späť do prítomnosti. Máme tu našich dnešných hostí, profesionálnych koučov. Po mojej ľavici pani Denisa Kmecová. Vítajte. A po mojej pravej ruke pani Jarmila Kurhajcová-Záborská. Takisto vítajte. Takže dámy, poďme rozprávať opäť o coachingu. Už niekoľko informácií odznelo aj v našej minulej besede. Ale poďme sa pozrieť teda na to, kde ten coaching je žiadaný najviac. Coaching je najviac objednávaný z oblasti biznisu, hlavne z oblasti manažmentu, ale samozrejme objednávajú si ho aj týmy, prípadne nejaké vybrané špecializované pozície. Coaching využívame aj teda v oblasti života a máme záujemcov aj z oblasti nejakých najrôznejších životných situácií, ale gro nášho biznisu a objednávok, takmer 80% je práve z oblasti biznisu. Pokiaľ kolegyňa spomenula ten biznis, tak je to práve z toho dôvodu, že je tam kladený dôraz na tú efektivitu, na tú účelnosť a rýchlejšie sa dopracovať k cieľom. Minule sme hovorili teda aj o tých bežných ľuďoch, ale teraz sa skôr zameriame na tých manažerov. Tam to v praxi vyzerá ako? No, manažér si nás objednáva buď na individuálny rozvojový coaching, kde trénuje svoje manažerské zručnosti, kde sa učí, ako získať rešpekt, ako zvýšiť motiváciu ľudí, ako ich priviesť k samostatnosti alebo zodpovednosti. Ale samozrejme objednáva si nás aj na to, aby sme ho učili, ako má on koučovať svojich ľudí. Čiže učíme manažérov používať prvky koučovania v manažmente. Nerobíme z nich takých profesionálnych koučov, pretože to chce dlhší proces, ale robíme vzdelávacie a rozvojové aktivity, kde teda učíme manažérov, ako majú využívať prvky koučovania pri vedení svojich ľudí. Čiže zavádzame taký nový spôsob vedenia ľudí koučovací. Čiže keď hovoríme o tom riadení v manažmente a vedení hlavne ľudí, tak manažer využíva mnohé nástroje, či na riešenie úloh, alebo teda na rozvoj svojich podriadených. A tam tieto nástroje sa učí používať tým koučovacím spôsobom. Ono to má faktor silne motivačný a to je to, čo som povedala, že pokiaľ tí ľudia, aj keď budú robiť tú istú prácu, ale keď ho robia s nadšením, tak ten výsledok je skutočne v tej priorite, v tej prosperite. Minule sme takisto hovorili o tom, že vlastne ten coach je viac menej zavesený na tom partnerovi, na tom manažérovi. Čo teda ten manažér alebo ten coach je partnerom? Čo sa od toho očakáva? Je to nejaký vzťah? Je to určite vybudovaný vzťah. Pokiaľ hovoríme o tom partnerstve, tak je to práve o tej dôvere a o tej rovnocennosti v tom vzťahu, pretože nie je to proste nejaký súboj, v ktorom musí niekto vyhrať, ale je to rovnocenný partnerský vzťah. A ten manažér, pokiaľ do tohto vzťahu vstupuje, tak práve on sa učí komunikovať takto rovnocenne aj potom so svojimi podriadenými. Hovorili ste, že je coach zavesený a to je opäť aj taká odlišnosť v tom koučovaní, že my môžeme byť s tým manažérom pri jeho reálnych činnostiach, byť partnerom, sledovať to a nevstupovať do tých procesov a vlastne na konci toho dňa sa odkoučujeme. Áno, vzájomne, čo sa udialo, či sa to udialo tak, ako sme chceli, alebo či sa to nemohlo urobiť aj inak. A
Samozrejme, pokiaľ kolegyňa spomínala tie koučovacie zručnosti, tak to je už potom aj aplikované v priebehu tých workshopov, kde on sa teda už potom konkrétne učí aj tým koučovacím zručnostiam. A ešte, aby som teda doplnila, tak v skratke hovorí sa, že coach je partnerom, pretože nie je v roli odborníka, neradí, nementoruje toho človeka, ale len ho sprevádza na jeho ceste, ako dosahovať tie ciele a progres, či už s tímom, alebo s jeho vlastnými líderskými alebo manažerskými cieľmi. Áno, som sa nadýchla, prepáčte. Ale tiež je veľmi dôležité povedať, a to aj oceňujú vlastne tí manažéri, že keď je to ten partner, není to o tom odovzdávaní know-how, ten dôležitý je tam ten manažér, tak vlastne aj ten reporting alebo takéto vyhodnocovanie, ktoré niekedy ten proces v ich vedomí vyvoláva, že to prináša, tak sa nedeje. A tým pádom je tá pôda toho koučovania a toho vzťahu bezpečná. Aj pre toho manažera. Takže pokiaľ ten coach nezasahuje priamo do toho jednania manažera, vystupovania jeho bežného dňa, čo ten manažer vlastne môže očakávať od toho kouča? No, manažer môže očakávať od kouča, že ho privedie k jeho cieľom, k ujasneniu si priorít v živote, k ujasneniu si toho, akou cestou sa k tým cieľom mám dopracovať. To znamená, že jednotlivé kroky rozoberajú, analyzujú, ale samozrejme sú tam aj rôzne témy osobného charakteru, či už je to zvýšenie rešpektu alebo sebaistoty vnútornej, prípadne zvýšenie nejakej angažovanosti, získanie driveu, zapálenia pre istú vec, pretože keď sú nám ciele zadávané zhora, tak nie vždy sme angažovaní a motivovaní, pokiaľ si tie ciele nezadefinujeme sami, ale v tých štruktúrach teda tie ciele padajú zhora nadol. Takže my hľadáme cestu aj ako namotivovať nielen toho manažera, ale potom ešte cez neho tých ďalších podriadených. Keď hovoríme teda o tom zadávaní tých povinností, ten manažer je niekde v strede, dá sa povedať, medzi vedením a tým posledným zamestnancom. Tým pádom ten manažer sa stáva potom koučom, dá sa to tak nazvať? No, to je práve to, čo sme aj vlastne už tú prioritu položili, manažer ako coach, že tie koučovacie zručnosti u toho manažera nesmerujú k tomu, že on bude v tom výsledku profesionálny coach. Lebo aj takto pristupujú a vnímajú to, že oni nechcú nejako tú svoju dráhu meniť, že chcú tým manažerom ostať. Takže v tomto je ten rozdiel a v tomto je aj to uvedomovanie si tých jednotlivých rolí, ktoré oni v tom manažmente zastávajú. Ja tu mám veľmi zaujímavú tabuľku, graf. Manažér má 3 role, ktoré zastáva. Je to manažerská, rola líderská a rola koučovská. A manažér potrebuje prepájať medzi tými 3 rolami, aby vedel, kedy ktorá rola je užitočná pri riešení tej danej situácie. Avšak pri všetkých tých 3 roliach môže využívať tie prvky koučovania, ktorému vlastne vkladáme do tej brašne nástrojov. Napríklad v manažmente tam to používa pri jasnom zadávaní úloh, prípadne pri kontrole, pri organizovaní pracovných aktivít. Pri roli lídra, tam sú tie strategické veci, kde buduje víziu s tímom alebo stotožnenie sa s celofiremnými nejakými úlohami. No a v roli kouča je vtedy, keď pracuje na osobnostnom rozvoji svojich podriadených. To znamená, že ten podriadený má, povedzme, nejakú dočasnú zníženú motiváciu z práce, alebo teda je vyslovene demotivovaný, alebo má nejakú tenziu, nejaké stresy, povedzme, že z prepracovanosti, alebo potrebuje byť výraznejší, mať viacej asertivity. Čiže tam sú tie osobné rozvojové ciele. A manažer vie operatívne prepájať tieto 3 role a s používaním toho koučovania. No, potom ten samotný dopad možno na tých podriadených, v čom sa to odrkadlí možno najviac? Alebo ako to oni vnímajú? No, podriadení to vnímajú veľmi pozitívne v tom zmysle, že klasický manažerský štýl, ktorý sa využíva, je ten direktívny, to znamená zadávanie úloh zhora a samozrejme kontrola. Manažer koučovacím spôsobom zadá úlohu tak, že cez otázky dovedie toho podriadeného k tomu, aby si tie úlohy zadefinoval sám. Tým pádom nie je v odpore voči tým úlohám. Tým pádom, že mu nie sú dané zhora, ale že si ich zadefinuje, tak ich ľahšie a radosnejšie plní.
No a takisto tú kontrolu nastavuje formou seba kontroly toho podriadeného, že ten podriadený si sám dá tie deadliny, tie míľniky, kedy si odkontroluje splnenie úloh a príde za manažérom s tým, že ako tú úlohu splnil. Takže v tomto je to oveľa efektívnejšie ako spôsob vedenia ľudí. A tá efektivita, a čo sa potom aj v praxi u tých manažerov objavuje, že už tí podriadení, pokiaľ majú prísť k nemu, či už pri riešení nejakej situácie alebo úlohy, tak už vedia, že dopredu ten manažer využije niektorú z tých zručností a majú pripravené odpovede. A v tom je to úžasné, v tom je to efektívne, pretože oni už vedia predpokladať, aké otázky im dá a majú dopredu pripravené už aj odpovede a riešenia. A v tom je ten tiež bonus. Z toho, čo tu odznelo, teda vidíme, že ten manažér naozaj musí zvládnuť toho veľa. Ako je to s časom? Majú na to vôbec čas tí manažéri? Nie len, že musí vlastne pracovať od svitu do mrku, ako sa hovorí, že naozaj je veľmi vyťažený. Ešte pritom musí takisto zniesť nejakého kouča na sebe zaveseného. Najčastejšie, prečo si nás ľudia a manažéri objednávajú na svoj manažérsky rozvoj, je preto, že majú zlý time management, že nemajú čas. A keď si s nimi dohadujeme termín, tak mi povie, teraz nemám čas. Niekedy čakajú tí manažéri aj pol roka, kým si nájdu termín a potom si teda objednajú toho kouča. Za hodinu, za dve majú okamžitý progres, vedia si lepšie zorganizovať čas a vtedy sa nám často stáva, že nám na tom stretnutí povie, no toto som mal urobiť už pred pol rokom. Takže, ale samozrejme to je len jedna časť tých manažérov. A väčšinou, keď tí ľudia chcú nejaký progres alebo niečo poriešiť, tak si ten čas nájdu. Je to len vec motivácie. Pokiaľ je im zadaný coaching zhora, že kúpi manažment, coaching pre všetkých rádovo, tak samozrejme, že sú ľudia, ktorí chcú sa osobnostne rozvíjať a ktorí nevedia, prečo im to bolo zakúpené, tak tí teda nemajú až taký pozitívny postoj k tomu. Až potom v tom procese koučovania prídu na to, že ako to môže byť pre nich užitočné. Ale tu je zase výzva pre kouča, aby teda tomu človeku ukázal, čo tým môže získať, ako náhle to ten človek pochopí, získa motiváciu a ďalšie termíny si nájde okamžite. To, čo oni vlastne chytro postrehnú, je, keď sa pozrieme na ten graf, tá pozícia toho líderstva. Áno, lebo keď si uvedomíme, že v čom je poslanie toho manažéra, myslieť na to aj čo zajtra, čo pozajtra. Takže on zistí na tomto coachingu, že získava čas a tie operatívne, niekedy aj strategické úlohy môže riešiť s tými podriadenými oveľa rýchlejšie a on sa môže venovať tomu líderstvu. Keď teda koučujeme toho manažera, vieme o tom, aký je to post, není tam nejaký stret záujmu, alebo teda možno boj s jeho egom alebo niečím podobným, že príde na to, že by sa mal zmeniť, ale je to ťažké? Chcú sa tí manažéri meniť, aby niečo dosiahli teda? No to je zase tá otázka, ktorá súvisí s tým, že keď to majú zadané zhora, tak sa menia ťažšie, lebo nevedia prečo, ani teda, že sa majú vôbec zmeniť. Lebo väčšinou človek, keď má problém, tak nevie, že má problém, lebo inak by ho riešil. Takže vtedy je to pomerne náročný proces priviesť toho manažéra k poznaniu, že potrebuje zmenu. Ale coach to vie urobiť tak, aby ten manažér si sám prišiel na to, že kde ho tlačí topánka a že to potrebuje riešiť. Coach nie je na to, aby mu ukazoval, kde má on chyby a nedáva spätnú väzbu na jeho správania a na jeho výsledky, ale na to, aby mu ukazoval, že ako sa v tej situácii má, ako to vníma a on si sám vyhodnotí, že tam je nejaký deficit a potrebuje teda nejaký progres v určitých oblastiach. Ale väčšina teda manažérov, ktorí si objednávajú coaching, tak sa chce meniť a hlavne tí, ktorí si ho objednajú sami, tak tam je určite zaručená motivácia, že chcú rásť. No a potom v tom prípade teda, že tí nariadení možno majú pocit, že tie ich signály alebo tie pokyny, ktoré by mali cez nich prejsť k tým pracovníkom dolu, možno niekde viaznú, tak objednajú teda kouča pre manažerov vo firme. Tá práca je potom náročnejšia? Tak je potrebné u toho manažéra zabezpečiť, aby pochopil, že tú zmenu, že či ju vôbec potrebuje, či ju chce a čo ten coaching mu môže priniesť. Čiže tam už je skôr práca kouča na tom, aby ukázal, že
aké coaching výsledky môže priniesť. Možno o tom ešte viacej kolegyňa bude chcieť povedať? Mňa som si vlastne vybavila hneď aj jeden taký konkrétny príklad. Tiež to bola objednávka zo strany teda majiteľov firmy. Bola to veľká nadnárodná spoločnosť, kde zapojila do tohto koučovacieho vzdelávania všetkých manažérov. A vtedy vlastne, tak ako to tu zaznelo, nie všetci to správne uchopili a vidia v tom možno, že aj stratu času, pretože to je jeden z takých tých momentov, že už sme preškolení a že čo ešte. No a práve tá práca s tým koučom je ponúknuť mu ten zmysel, ten rozdiel možno oproti tomu vzdelávaniu a čo teraz ideme robiť. Áno. A on teraz, ten manažér, je prekvapený, že nikto ho tu neškolí, nikto mu nič nehovorí a nenúti ho niečo robiť. Ešte nakoniec aj padlo vlastne alternatíva, tak dobre, tak keď není taká potreba, tak čomu ideme venovať ten čas, tak aby to bolo pre vás užitočné. A práve toto bol taký dobrý moment u toho manažéra, že on si teda povedal, tak ja coaching poznám, robím, tak urobme toto. A ako ste spomínali, že ten coach teda je zavesený, vidí, čo sa deje a v tej spätnej väzbe mu podá, tak čo sa dialo, čo z toho, áno, bolo to, čo sme pomenovali ako coaching, čo sme získali. A keby sme to urobili inak, ako aby sme získali to a to, tak ten manažér to prijíma v tých odpovediach, že on na to prišiel. On teraz uchopil tú zmenu, je to o ňom a to teda má váhu. Áno, že toto sú také momenty, kedy sa to láme a kedy oni už potom menia tie postoje, lebo tam ten postoj, že to teda chcem, je veľmi dôležitý. A už potom tá práca sa nastaví a je to v pohode. Keď hovoríme o tých manažeroch, nie je zrejme manažer ako manažer. Či už ide o nejakú veľkú firmu, alebo možno nejakú menšiu, či dokonca o nejakú organizáciu, neziskové združenie, samosprávu. Ako v takýchto prípadoch? Máte možno iné podmienky, iné nastavenia alebo nejaké iné know-how ako na manažera veľkej firmy, napríklad ako na manažera nejakej neziskovej organizácie? To je dobrá otázka, lebo my know-how práve klientom neposkytujeme. My máme know-how na to, ako máme naučiť manažérov koučovať. Na to máme samozrejme know-how a tam učíme všetkých rovnakým prístupom, pretože ľudia sú rovnakí, len pracovné pozície sú rôzne a tam sa pracuje s osobnosťou toho človeka. Takže know-how akurát na výcvik v koučovaní manažérov máme. Ale čo sa týka osobnostného rozvoja, keď koučujeme, tak či koučujeme generálneho riaditeľa, alebo riaditeľa odboru, alebo výkonného riaditeľa, alebo team lídra, tak koučujeme ho takým spôsobom, ako je preňho užitočný. To znamená, ako sa hodí na jeho osobnosť, a ako sa hodí na jeho nastavenie, na jeho situáciu v týme, na jeho problém, ktorý rieši, prípadne nejakého požiadavky. Takže vždy vychádzame z toho klienta a nie z našej metodiky. A tú metodiku prispôsobujeme už práve tomu klientovi. V tom je aj ten coaching unikátny, že on není viazaný na konkrétnu činnosť. On je viazaný na tú osobu a tá osoba má v sebe tie zdroje, čo robí, ako to chce robiť a ako to má vyzerať, keď to urobí. A čo nesie v plnom rozsahu, teda coach zodpovednosť, to je ten proces. To je proces od toho, čo chceme dosiahnuť. Teraz sa niečo musí udiať, aby sa to dosiahlo a tento proces, toto premostenie, za to je vlastne zodpovedný, tak ako hovorí kolegyňa, že tam sa volia tie rôzne metódy. No a musí tu byť akcia, musí tu byť čin, musí tu byť nejaký skutok, ktorý sa udeje. To je veľmi dôležité pri tom coachingu. Ten cieľ teda určite coach má určený. Aký je teda podľa toho správneho coacha ten výsledok, ktorý by mal dosiahnuť? Aký je ten dobrý výsledok? No, tak ciele má určený buď ten manažer, ktorý si nás objednáva sám svoje vlastné, alebo mu ich zadá niekedy teda aj objednávateľ. Vtedy sa potrebujeme zladiť v tých cieľoch, čiže neriešime cieľ zadávateľa, povedzme top manažera, ale cieľ toho manažéra, ale my ho toho manažéra dovedieme otázkami k tomu, aby naplňal tie ciele. Nám sa stáva, že sa tie ciele vždy prelínajú toho manažéra, ktorého koučujeme, a toho objednávateľa. Len je potrebné ho doviesť k tomu tak, aby to nemal prikazané zhora,
bez akejkoľvek manipulácie, len vyslovene otázkami a ujasňovaním si situácie. Ten človek si samozrejme je vedomý, kde ho tlačí topánka, len to potrebujeme od neho počuť a nie od jeho nadriadeného. No a aká bola ďalšia otázka vaša? Ten výsledok. Aha, ten požadovaný výsledok. Vlastne, lebo je istý výsledok, ktorý chce objednávateľ, ale teda z pohľadu kouča. Či naozaj dosiahol to, čo sa požadovalo, alebo to, čo chcel? Kedy to je? Ten výsledok si odmeriame, my si nastavíme meranie u toho klienta na začiatku, že ako to má v tom východzom bode a kde to chce posunúť. Čiže buď to robíme formou nejakej škály, alebo si nastavíme nejaké merateľné dáta, obchodné výsledky alebo čokoľvek. A ten manažer si to sám vyhodnotí, že aký progres tam nastal. A on potom teda reportuje tomu svojmu nadriadenému sám zo svojej pozície, aký progres zaznamenal. Čiže my ako kouči nedávame reporty na toho koučovaného manažéra. On si to urobí sám a rád. Popri tom teda, ako je ovplyvnená možno tá atmosféra na tom pracovisku? Ako to tam vtedy vyzerá? Veľmi dobre. Na začiatku je to taká mierna forma neistoty zaznamenaná, nejaké nové zmeny. Samozrejme, ľudia sú v pozore, ale atmosféra sa veľmi zlepšuje. U niekoho je ten progres rýchlejší, niekde to ide pomalšie, ale vždy je tá atmosféra oveľa pozitívnejšia, ako bola na začiatku koučovacieho procesu. Tam sa silne buduje potom dôvera. Viem, že keď mám na vec iný názor, môžem to povedať a ten názor je vypočutý a narába sa s ním. Áno, som súčasťou tej úlohy, som súčasťou toho procesu a táto otvorená komunikácia, to je hneď paralelne, čo sa vlastne pri coachingu objavuje. A ešte to ovplyvňuje samozrejme aj firemnú kultúru celú. Z toho pracoviska sa to šíri potom ako lavína, že tam sa niečo deje v tom týme, je lepšia atmosféra, lepšie vzťahy, komunikácia. Ostatné týmy chcú vedieť, čo sa deje. Niekedy si teda vymenia informácie a objednávajú si takisto proces koučovania. A niekedy sa to teda robí vyslovene len, že sa urobí ostrov pozitívnej deviácie. To voláme, že v jednom týme sa to zavedie. A ten tým potom reportuje tým ostatným, ako to funguje, aké sú tam výsledky a tie ostatné týmy si to automaticky objednajú. Alebo to teda je zavádzané zhora, čo je úplne ideálne. To znamená, že top management sa rozhodne pre takýto spôsob koučovacej kultúry a potom sa to zavádza zhora nadol. Vtedy je tam ten efekt a výsledok najlepší. Takže tým základom, čo je na to potrebné, teda, aby tá koučová kultúra zasiahla celú tú firmu, celé pracovisko, je v čom základ najväčší? Nájsť si vhodnú firmu, to znamená urobiť si na základe prieskumu alebo referencií prehľad o tom, kde sú dobré firmy, ktoré to robia. Určite potrebujú mať stanovené kritéria, tí objednávateľia, na základe čoho si vyberú tú firmu, toho dodávateľa. No a potom samozrejme už štandardný postup, možno kolegyňa ešte viacej povie ďalej o tom. Že vlastne coaching, a to je ten aj čo narábajú s časom, čas a cieľ, o ktorom sme hovorili, že čo chceme tým coachingom dosiahnuť. A ak chceme, tak ako to tu zaznievalo, otvorená komunikácia, otvorený dialog, efektivita, progres, tak toto sú všetky momenty, ktoré potom rozhodujú v tom, že koho si vyberieme, koho oslovíme a aký ten výsledok a vôbec to, čo by sa malo odohrávať v tej firemnej kultúre, bude. Takže je to otázka potom referencií, výberu, ale hlavne to, čo chceme z toho coachingu, tým coachingom dosiahnuť. Mňa ešte napadá v tejto chvíli, my máme hlavný fokus na Žilinský región a teda máme množstvo firiem aj v Martine, kde koučujeme a zavádzame koučovaciu kultúru. A práve jedna firma ma teraz napadla, kde nám to skvele funguje, kde tí ľudia sú spokojní, sú motivovaní, sú angažovaní, chodia za manažérmi nie s otázkou, ale s odpoveďami. A tí ľudia si odovzdávajú know-how. Navzájom sa tí manažéri koučujú v tej firme, takže tam to funguje úplne bezchybne. Tí ľudia už sú tak samostatní, že tie líderské pozície sa vyrovnávajú s tými nemanažerskými, čo sa týka delegovania, rozdeľovania úloh, ale celkovo komunikácie. A je tam veľmi pozitívna atmosféra. Super, dámy. Dúfam, že sme teda vyčerpali všetko, že všetky tie najdôležitejšie informácie odzneli. Ja vám ďakujem veľmi pekne za návštevu v našom štúdiu
A vám, milí diváci, ďakujeme za pozornosť a opäť niekedy na budúce. Dovidenia.